Centrum sociálnych služieb Brezovec sa zapojilo do projektu, ktorého cieľom je zatraktívniť život jeho klientom. Počas jedného z letných dopoludní mali seniori možnosť okrem spoznávania histórie Bajčiovej veže na Geceli spoznávať okolie počas jazdy na rikši. Osobný vozík zatiaľ slúžil na pilotné jazdy. Cieľom centra je zakúpenie vlastnej rikše. Rikša je to projekt, ktorým sme si vypracovali aj my ako Centrum sociálnych služieb. Túto rikšu chceme získať, ale musí nám prejsť schválením. V súčasnosti sme túto rikšu požičali so súhlasom docentky Ireny Kamanovej. Okrem toho sme oslovili aj Kinderland Námestovo, ktorý nám poskytol elektrobicykel zadarmo, ktorý potrebujeme k tomu, aby sme vlastne dohliadali na toho nášho klienta, ktorého vozíme. Rikša je zapožičaná z Centra sociálnych služieb z Ružomberka. Klienti ju môžu využívať do 8. augusta. Po schválení projektu Centrum sociálnych služieb podá zákazku do Dánska na dodanie dvojmiestnej rikše. Autori myšlienky ju chcú využiť na jazdy po meste s historickým komentárom. Dobrovoľníci z obchodnej akadémie za účasti zamestnancov centra budú rikšu sprevádzať. Pán riaditeľ z knižnice Večerek nám pripraví také historické jazdy v rámci Dolného Kubína a mimo Dolný Kubín a samozrejme k tomu budú aj nejaké materiály. Dobre, áno, a tam kolo tej vody vynikajúce. Zopakujete aj na budúce? Áno, len keby nás volali často, šli by sme, áno. Bolo to veľmi príjemné a prekvapený som bol, že to ide aj veľmi rýchlo. Aj dlho sme boli, aj veľký kus sme urobili, aj dole sme boli, aj zase sme nasadli. Okrem ekologického rozmeru je účelom rikše klientom poskytnúť aj kultúrny zážitok mimo zariadenia. Áno, je to aj ekologický nápad, ale aj také niečo novum, by som povedala, ktoré prinášame našim seniorom, dostať ich vonku z centra sociálnych služieb, aby neboli len doma. Ako to oni ponímajú domov, hej, ale skôr, aby sme ich dostali po tomto covide trojročnom aj vonku, mimo nášho zariadenia, priamo do Dolného Kubína, mimo Dolný Kubín.